Ježiš Kristus žije. Autor kanálu Milan Kviek. Pán prichádza, si pripravený? Potom to som pozeral a uvidel som veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka stáli pred trónom a pred baránkom. Oblečení boli do bieleho rúcha, v rukách mali palmové ratolesti a mohutným hlasom volali: Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. A všetci anjeli stáli okolo trónu, okolo starších a 4 bytostí a padli na tvár pred trónom, kláňali sa Bohu a hovorili: Amen. Dobrorečenie, sláva a múdrosť, vďačnosť a česť, moc a sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. Tak ahojte, milí bratia a sestry, ľudia, žehnám vás všetkých v mene Pána Ježiša Krista. No skôr ako ma budete ignorovať, alebo mi vynadáte, prosím vás, vypočujte si toto Božie slovo až do konca. Jednoho dňa vám tohle Božie slovo zachráni život. A ja verím, že už teraz to mocné a silné slovo sa dotýka tvojho srdca a tvojho života. Bratia milovaní a sestry, ľudia, koľko duše, sa pýtam, sú vo svete, ktoré netušia, že môžu byť spasené a môžu mať večný život. Koľkí ľudia, teda bratia aj sestry, sa dnes odvrátili od živej tvári nášho Boha, Spasiteľa Ježiša Krista. Koľkí ľudia sa vrátili do sveta a zabudli na lásku Kristovu, ktorú cítili, ktorú prijali v deň, keď na nich tento svet padal. Dneska sa pýtam, bratia a sestry, myslíte si, že tento svet je vašim spasením? Že materiálne veci a telesné veci nás spasia a prinesú nás všetkých do nebeského kráľovstva? My si myslíme, že po našej smrti si budeme znova žiť takýto svetský život, ako aj tu? Nie. Po tejto smrti sú iba 2 možnosti, na ktoré sa môžeš ocitnúť. Prvá možnosť je nebo. Druhá možnosť je peklo. Ježiš Kristus ti dáva možnosť sa rozhodnúť, akou cestou chceš kráčať. Chcem ti povedať, že tento svet, diabol, nie je tvojou rodinou. Každý, kto sa priateľí so svetom, je nepriateľ Boha. Tohle Božie slovo stojí a je napísané v samotnej Biblie. Ja, bratia a sestry, vzkazujem toto Božie slovo všetkým bratom a všetkým sestram, všetkému národu, aby si uvedomili, že toto sú tie posledné chvíle, posledné časy, v ktorých žijeme. A presne teraz je najväčšie odpadlíctvo. Veľa ľudia poodpadávali od živého Boha. Vrátili sa do sveta. Za materiálne a telesné veci zapredali svoje duše diablovi. Len aby sa mohli cítiť nejakým spôsobom dobre. V poriadku, nikto vám to nebere. Môžeme sa cítiť dobre na nejaký čas, ale nezabúdaj na to, kto je diabol. Diabol je lúhar, klamár od počiatku stvorenia tohoto sveta. Aj keď ti diabol niečo poskytne alebo dá a ty sa budeš cítiť dobre, je to preto, že máš niečo cenné. A to je to bohatstvo, ktoré leží a prebýva v tvojom srdci. Diabol chodí ako revúci lev, aby zožal to, čo mohol. A to je to bohatstvo, ktoré v tebe prebýva. Diablovi ide iba o tvoju dušu. Chce, aby tvoja duša bola zotročená aj po smrti, keď odídeš z tohto sveta. Ježiš Kristus je ten, ktorý ťa chce spasiť, dať ti večný život. Ja neviem, čo hľadaš vo svete. Možno potrebuješ tie veci na to, aby si sa mohol cítiť dobre. Ale ja ti vravím ve jménu Ježiša Krista, nášho Pána Spasiteľa, ktorý zomrel na kríži na Golgote za nás všetkých a dnes je živý a sedí po pravici svojho Otca. Že tento svet a diabol není spasením. Ale Ježiš Kristus áno. On ťa môže spasiť. On ti môže dať večný život plnej milosti, plnej lásky, plného požehnania Božieho dotyku do tvojho srdca, do tvojho života. Ja neviem, čo tam nadáš. Prečo sa vrácaš vždycky do sveta? Ježiš Kristus dal svoj život za nás, aby my sme dnes mohli žiť a mali večný život. Ako sa my vlastne odďačujeme nášmu Bohu, nášmu Stvoriteľovi, za to, že nám dal milosť. Takto, že sa vrátime do sveta
a budeme si robiť, čo my chceme. I napriek tomu, že sme spoznali Božie slovo a spoznali Ježiša Krista. Vy si myslíte, že tam vo svete vás čaká niečo dobré? Na začiatok možno áno. Ale nezabúdajte na to, že diabol dáva a potom bere. Nič zadarmo nedáva. A už keď ti niečo dá, tak je to preto, že chce a túži po tvojej duši. Bratia a sestry, ľudia, koľko duše sú vo svete, ktoré ani len netušia, že môžu byť spasené a môžu mať väčší život. Tak ako ľudia, ktorí sa odvratili od Boha, ani len netušia, čo ich čaká vo svete. Tento svet je plný nenávisti, plný ohavnosti. Nenadarmo sa píše v Biblii, že Ježiš Kristus nám jasne zanechal seba samého a Božie slovo na to, aby sme sa podľa Neho chovali, ale aj žili ním. Ježiš Kristus je cesta, pravda a život. A ja verím, pokiaľ bude v nás pravda. On bude v nás. Ale pokiaľ my budeme klamať, i napriek tomu, že sme Ježiša Krista spoznali a sme v kresťanstve už dlhodobo, Ježiš Kristus v nás nebude prebývať. Ježiš Kristus ťa miluje. Je ochotný ti dať i teraz milosť a odpustiť ti tvoje všetky hriechy. Vziať ťa späť do svojej náručí, objať ťa, aby si mohol cítiť tú pravú lásku, ktorá není z tohto sveta, ale z nebes. Tam, kde tróni Ježiš Kristus. Halelúja. Jemu česť i sláva, teraz i na veky vekov. Amen. Ja verím, že Boh je tvojou rodinou. Ja verím, že ty sa nevrátiš do sveta. Pretože ak sa tam vrátiš, tam ťa nič dobrého nečaká. Ver tomu, že diabol chce, aby si odpadol od živého Boha. Chce, aby si presne sa vrátil do sveta. Zobral jeho materiálne veci, žil nimi a bol nimi posadnutý. Presne toto chce diabol. Aby my sme všetci boli, čo? Spútaní jeho reťazmi. Ale dneska prehlasujem ve menu Ježiša Krista, aby tieto reťaze boli dneska v mocnom mene Ježiša Krista zlomené. V mocnom mene Ježiš. Aby boli zlomené. Ja verím, že môžeš byť oslobodený. Že ty môžeš rozhodnúť, kam chceš ísť. Ja verím, že ty to dáš. Ja verím, že tú moc máš vo svojich ústach. Tak nečakaj na to, kedy príde diabol a vezme to bohatstvo tvojho srdca a tvojho života. Bojuj pevne vierou v Ježiša Krista, že zvíťažíš. Pretože večný život nie je na tejto zemi, ale v nebeskom kráľovstve. Jemu česť i sláva, teraz i na veky vekov. Amen. Ja ťa ženám ve menu Ježiša Krista, nášho Pána, Spasiteľa, aby ten pokoj teraz v jeho mene prebýval v tvojom dome, do tvojho srdca, do tvojho života. Ti prajem Boží pokoj, milosť, radosť, lásku nášho Pána Ježiša Krista. Amen.